Ahojte, vítam vás na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. Dnes tu mám úžasnú Barbie sadu. Je tu Barbie v balení a potom rôzne dizajnerské súčasti. Ak to chcete poznať, poďte sa so mnou na to pozrieť. Tu v strede máme takýto kruh, ktorý sa krúti, na to sa kvapká farba a pri tom krútení vznikajú vzory na šatách. Veľmi zaujímavé a úžasné vzory. Napríklad tu vidíme kruhy, alebo tu hore sú akoby pásiky. Naozaj zaujímavé vzory. Sú tu v balení tri farby. Žltá, modrá a ružová. Alebo nejaká červeno-ružová. Uvidíme to presnejšie o chvíľočku. Tak toto funguje. Šaty sa natiahnú na držiak, potom sa to krúti a kvapká sa farba do toho. No to vyzerá fakt zaujímavo. Videli sme už niečo podobné, ale nebolo to vôbec v súvislosti s Barbie, takže teraz som fakt zvedavá, aké to bude. Je tu veľmi krásna bábika Barbie v balení, blondiavá, nevidíme, aké dlhé má vlasy. Uvidíme, keď rozbalíme. No tu vidíme, čo je v balení. Tri šaty, jedna akoby figurína alebo držiak a potom spinner, ktorý to krúti. A tu vidíme, aké sú tie vlasy dlhé. No a tu je nakreslené, z akých šiat aké vznikajú. No a čítala som, že tie farby sa dajú znovu oprať. Áno, sú vymývateľné, teda dajú sa oprať a môžete potom robiť nové dizajny, tak to je fakt skvelé. Idem to otvoriť a povyberáme to všetko. Sada je od Mattela a určená pre deti od 5 rokov. Všetko som rozbalila, tu sú biele šaty, tie majú takéto jedno ramienko a ružové švy. Potom sú tu takéto fialové šaty. Tie sú na ramienka s modrým prešívaním. Zaujímavé. Pružné, iba sa asi natiahnu. No a Barbie má na sebe už oblečené ružové šaty. A tu vidíme, aké sú vlasy dlhé. Pekná bábika. Tu má cestičku. Pekné vlasy. Pevné, dlhé, krásne, lesklé. Naozaj až pozadok. Aj tvár je veľmi krásna, pekný prirodzený make-up. Naozaj jemné líčenie, vyzerá prirodzene táto bábika. Veľmi krásne. Ruku má zohnutú. A dá sa takto ohýbať. Táto samozrejme tiež. Nohy sa hýbu takto v klboch. Kolená sa nehýbu a obuté má čierne vysoké opätky so srdiečkami. No to budú asi pravdepodobne pasovať ku všetkým modelom. Tie budú veľmi pestré, predpokladám. No a tu sú farby. Poďme sa na ne pozrieť. Modrá. Žltá. Táto je, myslím, že taká skôr rúžová, ako červeno-rúžová. Tu sa napnú šaty. A teraz sa pozrieme na naše zázračné zariadenie. Otvorí sa, tak to sa dá zaklapnúť. Pekne to zapadne. A týmto, keď sa stlačíme, sa to začne otáčať. A naozaj extrémne rýchlo. Tu je logo Barbie. A nič špeciálne na tom nie je, žiadne baterky, nič, iba sa to stlačí a funguje to. Tu sa vloží tento držiak na šaty. O, tak to nefunguje, musíme to zaklapnúť. A teraz. Jedenkrát to stlačíme a točí sa to, točí, točí. Hops. Naozaj veľmi rýchlo sa to krúti. Tak poďme na prvý test. A jedny šaty vytvorím dnes. Potom budú musieť vyschnúť a na budúce vyrobíme ďalšie šaty.
Takže z týchto troch šiat, určite mať nejaké želenie, ktoré by som mala použiť, ale dnes vyberiem podľa seba, na budúce môžete rozhodnúť vy, ktoré šaty by som mala ako upraviť, takže píšte do komentárov. Dnes si vyberiem asi tieto rúžové, ktoré má na sebe. Tak, dala som je tieto fialové. A nie je to moc jednoduché obliecť ju, pretože má zohnutú tú ruku a ťažko sa tieto šatočky naťahujú. Nemajú žiaden suchý zips, iba ramienka. Takže bolo to zložité. A rúžové šaty teraz natiahnem sem do stredu. A pekne to tu upevním, aby sa to nezošmyklo. No a pri tom otáčaní sa to bude pravdepodobne tvarovať. Šaty sú upevnené, zaklapnem to. Tu je otvor. Tadiaľ sa môže kvapkať farba. No som zvedavá, našťastie sa to dá oprať. No, mám teraz trochu strach, ako to bude vyzerať. Ale jednoducho začneme. Uvidíme. Dám tam modrú, je to veľmi tekutá farba. Ó, trošku kvapká. No a teraz to poriadne stlačím. A pridám nejaké kvapky cez tieto otvory. A pritom budem krútiť. Ako to bude vyzerať? No to som zvedavá. Počkáme, kým to skončí. No niečo už vidím. No. Skúsim to vybrať, aby som to ukázala. Ale nevyzerá to tak, ako som si predstavovala. No, to sa mi nepáči veľmi. Vyskúšame. Neviem, nie je tam žiadne nejaké pekné zjemnenie tých farieb. Tam nejaké prelínanie. Je to taká machulka, ja neviem. Teraz použijem žltú. Poriadne to roztočím a pridám žltú. Ó, sa to zapchalo. Už som to uvoľnila. Bolo to trošku zaschnuté. Tá farba je trošku tekutá. Potom sú v nej kúsky. Neviem, či to tak má byť. Ale dúfam, že to bude fungovať. No, ten vzor je zaujímavý. No, tu dole sa mi to páči. A tu... Neviem, sú tu nejaké malé čiastočky. Asi tá farba nie je dobre rozpustená. Ale tie šaty vrátim naspäť a pridám tam tú ružovú. Uvidíme, možno to bude nakoniec krajšie. Keď to dokončíme. Dobre, pretrepem farbu. Robíme testík, pozriem sa, či je to už tekuté. Takže poriadne to posláčam. A vyskúšam to poriadne roztočiť. No som zvedavá, čo z toho bude. Uvidíme, či to bude nejaký pekný, módny kúsok. Alebo to radšej operieme. Aha. Tu nám niečo vzniklo zaujímavé. Ó, tá ružová farba je taká silná, krycia. Prekryla dokonca tú modrú. No a nakoniec sa mi tie šaty nezdajú také zlé. Necháme ich vyschnúť, vzadu budú takéto ružové. No a keď to bude suché, tak na budúce to barvy môžem obliecť a vyskúšame urobiť ďalšie šaty. No, som zvedavá, aké to bude. No a zistím samozrejme aj, či sa to dá oprať. Môžete písať do komentárov, ako sa vám tento môj výtvor páči, ako vyzerajú tieto šaty. No a píšte, či to mám teda oprať, alebo to oblečieme našej Barbie. Nechajte palček hore, ak sa vám video páčilo. Ak máte chuť, popozerajte si aj ďalšie moje Barbie videá. A nezabudnite sa prihlásiť aj na odber kanálu, aby ste už odo mňa nič nové nezmeškali. Uvidíme sa na budúce. Ahojte.